bola to skúška na pár dní, tá, čo sa volá Zabudni. Čas je však zlodej záľudný, čo to na nás vymyslel. Nemala dlhé trvanie, pre zvenčka podpis a sklamanie. Chcel som ju spraviť a ona nie, taký to už býva svet. Skúšky s párkym sú tie najtvrdšie, nikto nikdy ešte opravným neprešiel. Skúšky s párkym sa moc nemenia, napíše ti je fix a do nevidenia. Skúšky s párkym sú tie najtvrdšie, nikto nikdy ešte opravne neprešiel. Skúšky s párkym sa moc nemenia, napíše ti je fix a do nevidenia. Napíše ti je fix a do nevidenia.